Vítám vás dneska na nový video a dneska s vám budeme super proti sebe Lucky Pokoch. Áno ľudia, dneska budeme mať takéto Lucky Poky a potom budeme superiť, čak Fero. Tak, dobre bude, máš môj prvý Lucky Pok, ježiš, aby, ja som debil. Tak prvý nie, dobre, tak dobre, yes, okej. Tak mám, aká zelenina, no, Fero už vybuchuje, Lucky Creeper ho už má pácha, vidno ľudia, aký ja som napí. Ja ho pohlasím tomu ľudia súboji, normálne, a to čo, ty máš aký malých Fero, bavúkov, joj, ďalší Creeper, to je aký, ja som skapal. Nevadí, už ja som skapal. Ty kokos, Fero má, oh my god, aj prvé nie som si musel zobrať, ľudia, bo mi tu celé rozbombardovalo, aký Creeper. Tak. Ľudia, to je to, musím povasiť Fero, a Fero už horí a zase skapal. Ľudia, to Fero má aké nešťastie, tak Fero máme Lucky Pok a čo? Ježiš, ľudia, aké má dobré prevenie, ty kokos, aké má dobré veci, videli ste? Tak a ja mám včely. A celkom to není pohrie, čo? Toto vypadlo. Tak tu, dobre, tak, okej. Tak, musím akú to bola vec. A tu nič tohoto Lucky Poku divné. Nedebitové veci, ty kokos, ľudia, toto sú nedebitové veci. Lucky Poky, ty kokos, tomu ty sú Lucky Poky. Ľudia, keď sa vám toto bude páčiť, toto video, tak možno natočím druhú časť. Tak, prvé nie, mám už veľa ľudia celkom vecí, keď som si toto vykopal. Tak Fero už má celkom dobré prevenie, má štít, tak proti neho ja neviem ako vyhrám. Ty kokos, celkom, no. Tak máme proti, ježiš, koľko je to na tých pavúkov, ja som jednou puchol, kokos, nie, máme dvaja, až ty kokos, tak musím všetkých pozabíjať, tu nezavácali, tí sú najhorší v Minecrafte, potom tí pavúci, to sú, ja som na teba zabudol, ty pavúčisko, sprosté, tak, lepšie by sa mi sekalo sekeru, ale musím ich vosekávať mečom, tak, umýte, aj tento ide na mňa, a ten nejde, ježiš, ako sú škanutý, fuj. Ježiš, fuj, nechoď na mňa, ty pavúčisko sprosté. Tak zožujem mrkvu. Dobre, ľudia, zožal som mrkvu, tak zabijem ďalšieho pavúka, tak Fero si tam má čo behá. Tak Fero, ja sa zabijem pavúkov, tak. Dobre, ľudia. Tak, ľudia, Fero, ježiš, to čo je za stupňu, a to čo robí táto stupňa, však to je na okvasu, akoby, na čo je to tu? Už budem divné, tak. Dobre. Tak. Vypatuj luk a šípy, ty kokos, tak. Vyhodím, tak. Dobre. OK. Tak, mrkvu. Tak, a čo robí sa tento môj Ferdinand? Vyskúšam na to týmto lukom ho zostrieť tohoto pavúka, tak. Tak, ako ťa zostrelí, neviem, ako tak. Dobre, ľudia, okej. A tu je Creeper, ja ti pomôžem, Ferko, si ho zabiť. Ja ti pomôžem, tak. Vidíš, Fero, aký som dobrý, keby som bol zlý, tak by som ti nepomohol. Vidno, aké je sa ťa srapí. Ja už mám netevitové prvenie, tento máš Ferko je úplne ľudia srapí ako vuk. Kokos, ale ja už to mám, tak, ďalšie blbosti, aby potom mám trevo, tak, chlepa, to na čo? Chlepa mi je na čo ľudia. Tak, a tuto, tak, toto nič, to čo je? Tak, to čo bude? Tu, kompás, to na čo bude, to čo, nič. Ja toto, to čo? Pozri sa, tak máme svojím kompáčom, to čo je? To je dom? Ty kokos, ja budem žiť v tomto dome zatiaľ, toto, ty kokos, a Fero, ty čo? Fero, pozri sa na môj dom, lebo ja sa kúka, aký mám dom, Fero, ako sa tam je na môj dom, tačkaj, Fero, vylámeme tak, a trošku tak za tu postavíme TV, to akož nebude vadiť, vypadlo, TV, tak, čo ľudia, normálne pustí sa, aký úžasný domisko mám, toto není domisko, ale dom. Nie, to není dom, ale domisko, tak som to myslel, sorry ľudia. Tak postavím TV. OK, ľudia, tak už sa môžem tešiť na ten hlavný súboj. A to čo je strom? Na čo mi bude strom? Čo mi pomôže súboji? To sú keď sú Lucky Poky, tak tam nič nevidí. Tak Fero, čo tam robí, tak máme Lucky Poky a celkom nie povie čo.
Ešte také isté veci. Tentečka! A taký, ty kokos, tentečko mi pomôže vo súboji. Ľudia, ty kokos, tak to mi pomôže proti Ferovi. Ľudia, to mi pomôže. Tak, zničiť 20 tentečka. Svaté jabka. Kokos. Tak, ty kokos, ľudia, tak, toto je super. Kokos, ľudia, normálne ako šepaváta, tak. Dobre, ľudia. Tu mám ďalej tieto lakypolovky, to je potom vylámať. Tak, ako mi mala čo buchlo, a to sa mi len zdá. To čo je? To je, kokos, to čo bolo? Fero sa tam kúkala, čo robí. A to sú si hojeniame. Na čo mi budú tepať, keď mám svaté jablka? Ty kokos, to tento typeček. Vypadni preč, skapni, ľudia, momentálne mi seká Minecraft po tých, ježiš, momentálne mi seká mine. Skapni. Dobre, vypadá mi táto vecička, nice, dobre, tak vyberiem si, tak, poci, to mi na čo bude, veci nemám kosti, tak by som vás chlapci ochočil, ale nemám nič na to. Tak to čo? Včely, to tiež na čo mi bude, tak čo dobre, na čo geniálne, čo je? To čo je to teniča na prasiatách? Ty kokos, to je aká veša? Ty, ako kdyby som zabil aké prasa, ty kokos, ľudia, akože toto je proste vekenda, toto, ty kokos, ja som zabыл štve. Nevadí. A tam sa nič nezničí, taká tej veši, tak ty kokos, tam je hové dedinčan, to necháme tam, aspoň ho nezabijú zombíci, no. Tu sú ešte aké elixy. No a už bude prichystaný na súboj proti Ferovi. Fero už tiež bude, ja neviem, či to ani budeme sátať tento súboj, potom bude asi aj sekať, lebo strašne seká mine. No Fero, raz, 2, 3, ideme na súboj, ľudia. Tak, Fero má, poď, tak Fero, stávam tentečka, ľudia, tak. Fero chce hodiť elixíry a hodil. Tak dobre, ja som hodil tentečka, oni sa podpalili, nice, Fero musí zabiť ľudia. Tak, skapni ty svinia, skapni ty ferská svinia. Tak, Ferovi asi ani tiež Majka nejde, ja neviem, seka, tak to je celkom podvádzam, ale akoby, tak Fero mu mane, ježiš, Fero mi utiekol, Fero, čo je s Wi-Fi, ty kokos ľudia, Wi-Fi mu mane seka, kam utekáš, ty páchan, ľudia mu mane seko natáčenie, no, ja neviem, či to zadnem, dobre, ideme, ľudia, utekal mi, on sa mi mane teleportuje, ty páchan, Fero, stoj Fero, ja ťa zabijem tým neteritorím, ježiš, ľudia, momentálne to tu ide vybuchnúť, ono to ani nevie vybuchnúť, však seká úplne Wi-Fi, akoby, ja neviem, akoby som mal router stopy kamennej. Fero, kam utekáš? Ja momentálne ľudia nestíham, ono to strašne seká. Ty kokos. Tak, a otočil sa, ide na mňa superiť, tak, Fero, poď. Tak ľudia, ja momentálne chcem uteť Fera, a už som ho utel, dobre. Nice, musím ho uteť. Tak, ty páchanský Fero, poď sen. Ľudia, Fero sa ako... Fero, ty ma nevidíš, jemu seká tiež Wi-Fi, ľudia sú ako odvetil, ty páchanský Fero, tu máš, ľudia mu máte čitujeme, ani Wi-Fi nejde, tak dobre, celkom ľudia čitovanie, ale to nevadí, musíme ho rozbiť, ľudia, tak, stoj ty páchanský Fero, tak, stoj ty Ferdinand, tak, utiekol mi, ľudia, nevadí, tak, a tu je, dobre, tak, Fero, tu máš, ľudia, momentálne to seká, Fero, ty si ma opäť zmíňaš, mám s teba rukom, Ježiši, preboha, ľudia, ten šíp ani nevie to vedieť a ja žerem jablko, proste, aha, dobre. Ja ty srdiečka, Fero, tam vyváš, tak Fero, za to tak, že Fero vyhráva, alebo si ľudia povazí, ale akože celkom to nie je Ferovi, super, Fero má sekajúco Wi-Fi, ale verím mu, tak, ježiš, ľudia, či, ja som zabil Fera, ale ľudia, akože, ja to akože nevátam, potom aj Fero vyhral, lebo seká Wi-Fi, takže Fero vyhral podľa mňa. Lebo seká Wi-Fi strašne, takže ideme ľudia s Ferom. Tak, že som sa vrátil naspäť, takže my sa ľudia asi budeme s Ferom vúčiť. Áno, video asi bude takéto novšo krátučké, nebude takéto ľudia, ktoré, lebo
A ja neviem, čo má točiť, takže dobre. Ľudia, my sa s Ferom budeme s vami lúčiť, teda postavte like, odber slnček, aby vyšli iné videá s Ferom a ja sa budem s vami lúčiť. Dovidenia, ako Wi-Fi táto úplne seka. Čaute ľudia.